Počuj, ja som zistila, že som aj dosť smedná. Dúfam, že si mi donesla spermu. Vypila som ju cestou omylom, fakt. Pozerala som na plafón a zrazu som sa prichytila, že ju pijem. A už som sa nespamätala, ten pohár bol prázdny. A potom som to chcela napraviť. Ty tu trepeš pičoviny. Jak si sa mohla napiť, keď si sa z neho nenapila? Vydľa sa ty na zem. Čo to hovno, tak? Čo ty trepeš? Vyseral si sa tu na zem, keď tu smrdí. Radšej si tu uľavím. Tak. Nazdar, kámo. Čo je? Čo tu robíš? Prepáč, že som si tu vyhonil, ale musel som to vypustiť. Rovno na tvoju posteľ, sorry. Počúvaj, takže ty si to robil teraz? No, robil som pred hodinou. Ja som tiež robil, ale na stole. A uhrieval som si vtáv nad tými sviečkami, dosť to štípalo. Nechápem to, veď som gej. Gejom sa to nestáva. A písal som aj ten list Dankovi, že ho milujem. Ale ten kokot bratapín ma predbehol. To je pravda. Ale vysvetli mi, prečo je prázdna skriňa. Malo by to byť semeno, ktoré som si tu odložil včera. Počúvaj, ja som ho vypil. Čo mám robiť? Nemôžem zabrániť smedu. A každý deň musím čistiť tie hajzle, čo si tu osral. A Tojco tu tiež sere. Čo to má byť? Nemám tušenie. Odobchal som ho. To hovno mi šplechlo do tváre. Vieš, ako sa hovorí, ručne si to spravil a ručne to aj odobcháš, či ak to povedal ten majster. Tak. Myslel som si, že tu je tá sperma. Ty si ju vypil, alebo čo? Radšej sa choď okúpať, aby sme si mohli užiť voňavý. Kúpanie. Sme teda v polianej kaši. Žiadna sperma a ešte si tu musíme aj užiť. To je teda strácanie času. Nedá sa mi naliať nejakú spermu? Posral som sa! To je hrozné. Zase si sa tu vysral, bude tu smrdeť ten koberec. Už raz si sa tu posral a potom nás upodozrievali. A našli aj zorku hon na mojej hlave. Hlava, ne hlava. Sral si tu jak bizón. Pinca a posratá. Vieš čo, radšej tu je. Preverím tvoju tvár. A potom si užijeme. Ty penis, vyfajčím ti ho. Tak poď, prdol som si. Zabijem ťa, buzerant. Nevadí smrad, ty buzerant. Ja smrdím tiež. Nechaj ho, kašliaňové to. Počkaj, odseknem ti ten vták. Myslíš, že ho máš veľký? On mi rozbil nos, ten kokot. Bohužiaľ neverím, že sa tomu Teplošovi podarilo prdnúť tak silno, že by ho odstrašil od boja, vieš. To by bolo dosť ťažké. Áno, bolo to ťažké, ja som tam bol pri tom smrdel ako hovno. A do teba drgol. Ne, keď odchádzal, vieš, a mal rozbitý nos, ten kokot, tak drgol do teba, lebo chcel tým naznačiť. Áno. Chcel tým naznačiť, že je teplý a že ťa nenávidí, pretože máš vlasy. Ja mám vlastne lev. To sa neráta. Boli sme priatelia, mávali sme často pohlavný styk, ale on mal choroby. Obávam sa, že si od neho dostal jednu z tých chorôb. Mohlo by to byť práve preto, že si mu nestriekal na tvár. Povedal, že ho to dosť bolelo. Samozrejme, nie je to, že si mu robil do zadku, to sa mu páčilo. Bolelo ho, keď si mu trhal chlpy z ryti. To ho bolelo. A ešte keď si mu ho fajčil a zatínal si mu zuby do žalúďa, tak toho tiež dosť bolelo. No čo, teba to nezaujíma? Ale ja som mu tie chlpy trhal pinzetou. No tak to je v pohode potom. Potom som nič nepovedal. Áno, máte pravdu, bol som súrový k nemu. Počúvaj, zase tu je ten kokot.
No, neviem, či je tu, ale nechal tu svoju palicu rovno v mojej chladničke a zašpinil mi tým... Čo ti zašpinil, ty kurva? Chcem to od teba vedieť hneď teraz, lebo ti... No, zašpinil mi moje postelné prádlo. Na čo ho tam máš? No, aby bolo čerstvé, nie? V chladničke ty jebnutá, tam sa to nedáva. No dobre, odpúšťam ti. Počuj, kde ju dal tú palicu? Chcem to vedieť. Dal mi ju do zadku a dosť ma to tam boli, ale nechala som ju tam, lebo sa mi ju nechcelo vyberať. To je rozumné. Toto zase do piči ide. Chcel by som ti povedať jednu veľkú vec. Posral som sa za dverami. Smrdí to tam. A jeho hovno sa doteraz ešte nenašlo. Vieš, či tu není niekde v izbe? Nesmrdelo tu niečo? Vysral som sa tu jak pes. Ten postík bol v dome. A posral sa tu. A nechal tu 2 mince na zemi. Zobrala som si jednu z nich. To si nemala robiť. Prečo nie? Veď tá minca, ja som ju zobrala, ale tú druhú som iba zjedla a tretiu som si strčila do pošvy. A ešte tam bola jedna, ale tu som dala do chladničky. Tak to je správne. Mala si jednu zobrať na sex. Tak môžeme použiť tú, čo mám v pošve. A nie. Počul som, že tu schováš tie pornokazety. Nie, schovávam ich pod postelou. Tak to je dobré. Chcela som si svoju zbierku rozšíriť, ale Danko ma oklamal s tým lesbickým pornom. V tom dube mal len samé hovná, ktoré tam vyseral ako taká zver, odporná, hnusná, debilná zver. Všetko to tam postriekal a posral. Kurva, mne povedal, že tam má gay porno. A ešte si tam oholil chlpy, chápeš toto hovno s tými chlpami? Ty vole, to je sranda. Videl som, ako sa potuluje v záhrade. Znásilňoval tam zajacov. Ja som ich chcel zastreliť na mäso, ale on ich znásilnil. To je strašné hovado, ja ho neznášam. Je to zviera, dopustil sa takého hriechu. Ešte aj holuby sa tam obťažoval, ešte že mu mohli uletieť, mali krídla totižto. Ale ty si ho tiež chcela znásilniť, videl som ťa cez okno. Ale to preto, lebo obťažoval aj vzdochy. Vzdochy žerem ja, ty kurva. Videl som ťa cez okno, ako si tam plížila, tvoj tieň s tým vtákom hnusným. Ešte si ho nedala odoperovať. To je nenormálne. Už prešlo 10 dní. Má po chlebe ten buzerant. Prdol som mu. Priadol priamo do tváre. Pozri, takto. Pane, nejaký kokot tu klope. Chce, aby išiel dnu. Pošli ho ďalej, prdol som si. Je tu do smradu. Aj ty mi chceš povedať o tých zajacoch. Už ma to nezaujíma. Ja som si chcel dať odoperovať svoj vták a ty si zabil toho doktora. A čo mám teraz robiť? Ja neviem, čo teraz mám robiť s tým vtákom. Mám v ňom triesku a tú drevenú palicu v ňom mám zaťatú úplne v žalúdi. Mám ho to roztvorený. Ako špekačku. Takže ty máš tú palicu, kurva? No jasné, že ju mám v žalúdi. Pri operovanom. Bola som žena a prerobila som sa na muža a potom chcem byť zase žena. Je to dosť komplikované, nechcem to vysvetľovať, lebo ma to nebaví. Ty si načisto debilná. Ale Danko ma znásilnil, tak som sa prerobil na muža. Ostaň mužom, budeme si užívať. Poď. Dobrý zadok máš. Ale Redko má krajší. Redko už nežije, ja som ho odstranil. Za to, že nemal žiadny vták, nemohol mi to robiť do zadku, ale ty budeš môcť. Tomu neverím, Redko ešte žije. Nie, to iba v tvojich snoch ťa prenasleduje. Ako mňa. Ale on nemal vták, musel som to spraviť. Ale ja som cítil jeho sval. Musel som to spraviť, žiadny nemal, sakra. Ale ty ho máš. Budeme si spolu užívať. No dobre, až potom teda. Teraz cítiš ešte odpor, potom ťa to pochytí.